Rozbijeme jedno vajíčko a čerstvo nasekaný rozmarín. No a potom do toho pridáme čili sušené. Buenos. Štípku soli. Ešte trošku. A vyšľaháme. Kurácie prsia na také stripsy nakrájané. Vložíme do rozšľahaného vajíčka. A tak necháme marinovať ako pol hodinku, nech to tam prejde, všetko to tá chuť. Kuriatko som nakoniec nechal trošku dlhšie, lebo sme boli na víkend, vonku je krásne. No a obalíme ho v struhánke. Ja mám takú crispy struhánku, ale môžete použiť normálnu, alebo pánko, alebo čo máte radi, to je jedno. Jedna ruka vajce a druhá ruka struhánka, hej. Takým štýlom nebudete mať tie veľké prsty z obaľovania. Hej, múku tam netreba, hej, múka už v struhánke, netreba žiadne glupociny okolo toho. Toto dva veci stačí úplne. Rozpalíme si olej a pôjdeme vypražať. No a môžeme teraz robiť takú variantu, že toto obalíme v struhánke, obalíme zase v tom vajíčku. Hej, ono potom mäsko bude šťavnaté. Ale teraz to chceme chrumkavé. Toto vajíčko nevyhadzujte, môžete ho použiť zajtra, alebo keď ste viacerí, tak pre viacerých. No a potom pripravíme si tortillu, dáme tam cheddar a vypražené a od oleja vysušené mäsko ukladáme. Na poukladané mäsko dáme dressing. Ja mám chipotle chili sauce. A keď to robíme pre menšie deti, tak mäsko grillujeme, nevypražame, aj dressing volíme niečo nejaký nepikantný, nekorenený a podobne. Teraz pridáme taký sherry rajčiny. Uhorku. Cibuľku. Môžete bielu, červenú, akú chcete. No a ja dám šalácik rukovku. Schici z boku, hop, takto. Zrobíš double backflip. Zatočíme. Takto. A s touto stranou originál zapečieme. Zapekáme s tou stranou preto, lebo sa nám to potom nerozletí, nerozpadne. No a takto vyzerá prierez vo finále. Je to originál rýchlovka, dá sa to zrobiť za 15 minút, keď ste šikovní. Keď nie, tak za 20, ale to je tiež úplne v pohode. Dobrú chuť prajem.